Zdá sa, že len včera nastupovali tie najmenšie deti prvýkrát do škôlky a už majú za sebou 3 mesiace. Väčšina z nás si pamätá, aké ťažké bývajú tie prvé rána, keď sa dieťa nevie otrhnúť od mami, keď sa tlačia slzy do očí nielen deťom, ale aj rodičom. Zaujímalo nás, ako dlho trvá, kým si malé deti zvyknú na nové prostredie a čo najradšej v škôlke robia. Tak sme sa išli pozrieť do škôlky na ulici Milana Marečka. Malé deti sa ako trojročné vyberú poprvýkrát do veľkého sveta. Doteraz boli doma, v známom prostredí, obklopené tými najbližšími a zrazu sú v cudzom prostredí, plnom cudzých ľudí. Urobili svoj prvý veľký krok do spoločnosti. Sú to deti, ktoré v podstate majú 3 roky, niektoré až teraz v novembri. A vidíme, aký pokrok urobili od toho septembra. Z tohoto dôvodu si myslím, že najdôležitejšia, čo je v materskej škole, je určite adaptácia detí. Tu na vlastne dieťa sa ocitá v kolektíve cudzích detí a samozrejme aj pani učiteľiek. Dieťa reaguje buď tak, že nerozpráva, ticho sedí, úzkosť, plač. To sú hlavne prvé tie 3-4 dní. Veľmi citlivé sú na zmeny, čo sa týka organizačného prostredia, napríklad hier, si ideme umyť ruky, alebo do jedálne deti idú, vtedy je to pre nich nápor a takisto sa tie slzičky objavia. Keď si prišiel do školky, si plakal na začiatku? Aká musí byť pani učiteľka, aby ju deti ľúbili? Vy ste aká? No, musí byť šťastie ako maminka, musí byť šťastie ako autorita a hlavne musí tým deťom rozumieť. Oni, keď sú smutné, tá učiteľka to musí vždy vycítiť, tak sa snaží ich nejak rozveseliť, napríklad ráno, keď prichádzajú. Čiže učiteľka musí byť veľmi vnímavá, aby chápala ich pocity. Každá škôlka by mala mať adaptačný program. Za normálnych okolností sa dieťa do 3 až 6 týždňov prispôsobí. Tu je veľmi dôležitá spolupráca s rodinou. To dieťa vlastne, každé je jedinečné a veľmi záleží na rodine, hej? Že vlastne už od toho augusta tá mamina alebo rodina by mala dieťaťu vysvetľovať, aha, pôjdeš do materskej školy, budeš tam len chvíľu, určite pre teba prídem, povzbudiť ho, a pomalinky to dieťa pripravovať na ten krok, že zostane tu hodinu, dve, niekedy aj 3 bez tej maminy. Najprv sa snažíme tie deti v prvom rade zadaptovať, aby neplakali, ale ako náhle už je to bez plaču, deti práve najviacej reagujú na to zážitkové učenie. Práve tou hrou, hrať sa na zvieratka, hrať sa na remeselníkov, hrať sa na farmárov, proste je to len všetko o tej hre. Čo robíš najradšej v škôlke? Zahrám. Vieš aj nejaké anglické slovo? Aké anglické slovo vieš? Koník sa ako povie? Horse. Čo si vyrábal? Zvieratka. Zvieratka. A tvorili sme? Farmu. Deti si postupne na prostredie zvyknú, dôverujú pani učiteľkám, nájdu si kamarátov. Dnes ste mali možnosť vidieť, že deti sú hlavne v tomto období všestranné, výborné, logické myslenie. Čo som ja na nich veľmi pyšná, ani neviem, či to mám povedať, že digitálne kompetencie, že veľmi ich baví interaktívna tabuľa. No a tu sme mali aj možnosť počuť výučbu anglického jazyka, kde pani učiteľka vhodnými metodami vlastne vsúva do edukačného procesu aj tú angličtinu. Dnešné deti neuveriteľne napredujú, neskutočne logicky myslia, sú zvedavé a kladú také otázky, že pani učiteľky majú čo robiť, aby pravdivo odpovedali. Ten obzor dieťaťa aj vôbec potenciál v dnešnej dobe je úplne iný, keď to porovnávam v minulosti. Tak dovidenia, drobci. Vstup do spoločnosti ste zvládli perfektne.